Ahojte, vítam vás pri novom videu po sérii Vlogmas. Je to trošku niečo iné a teraz je to video o maľovaní. Rozhodla som sa natočiť vám proces môjho maľovania tohto obrazu, ktorý mi v podstate napadol len tak z ničoho nič. Mala som proste chuť maľovať, mala som aj trošku úzkosť a myslela som si, alebo teda mala som pocit, že mi to maľovanie trošku pomôže a v podstate aj pomohlo. Takže som si vybrala toto veľké plátno, ktoré mám doma už možno aj pol roka a rozhodla som sa urobiť naň zlatú mandalu spolu s bronzovými prvkami. Takže som v podstate takto maľovala akrylovými fixami. Používam akrylky od Postka, sú najlepšie. Takže som sa tomu takto venovala, slnko svietilo. A ospravedlňte moje vlasy, že sú také nič moc, ale potrebujem si ich dneska umyť, takže sa ospravedlňujem, ale tak len ide o ten obraz tentokrát. No a v podstate som zase nemala žiadny vyslovene plán, len som mala chuť niečo tvoriť. Pozerala som si nejakú inšpiráciu na Pintereste, ale inak som sa zase nechala viesť to svojou intuíciou a inšpiráciou, takže myslím, že v konečnom dôsledku sa mi to celkom podarilo a teraz vás chvíľku nechám, aby ste sa mohli pozerať, ako pomaly tvorím, a zase na konci vám k tomu poviem niečo ďalšie.
maľovaniu som takto venovala niekoľko hodín, už slnko začalo pomaličky zapadať a bola to celkom príjemná atmosféra pre mňa. A toto už vlastne je to skoro dokončené. A myslela som, že urobím celý vzor až po celom plátne, ale nakoniec som sa rozhodla to takto ukončiť a urobiť tam taký malý detail, vlastne taký bodík a tu už vidíte môj výsledok. Takže majte sa krásne, uvidíme sa pri ďalšom videu, vlogu, uvidíme. Ahojte.